Minecraft Realms button. 6 hodin online world a ještě nevylezl z pekla. Will be saved. Jak můžem být online 6 hodin, keď streamujeme maximálně 3 hodiny a som 4 dní v týždni off. Loading 0%. Loading 2%. Loading 24%. Loading 53%. Loading done. Džungla. Jungle. Čo to je predo mnou? Oh! Bože, to vidím prvýkrát v džungli. Bože, toto bude... To bude šťastný rančet. V džungli vidím prvýkrát vidím v džungli vesnici. Chest. Čo? RST-123 has made the advancement acquire hardware. To sú zbohatí, kokot. To sú zbohatlí, cižet. Zbohatlíci, pojebaní. Chest. Čet, toto je rán. Toto je ten rán! Jak tu bude jedlo? Prosím, nech tu jedlo, prosím, nech tu jedlo. Chest. Dobre, nech tu jedlo. Nech tu je jedlo, prosím. Nech tu je jedlo a postele a pičovinky. Poďme. A golem! Chest. RST. Crafting. Chest. Crafting. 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 Chest. Uvidíme jedlo, chat. Uvidíme, že to bude jedlo. Uhni. To piče, se nemám ako dostať. Uhni to. Jedlo, prosím. Golem tu je, golem tu je, golem tu je. Respawn point set. Crafting. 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 Prečo mám dve? Jeblý som, načo sú mi dve? Crafting. Crafting. 3. Postele. Dobre. Toto necháme buď na oheň alebo na one. Okay. Počkej, to nebude jedlo, čet? Počkej, to nebude jedlo? Na čom je golem? Prečo by som ho nemal zabiť, keď je vedľa mňa, mi povedz, a mám free veci. Rozumieš? Celý život free. JEDLO, VY SVINE! Chest. Chest. Razen 5600x3078 GB a 16 GB 3400 ms RAM plus storage a máš PC tak akurát. Prosím, môžem nájsť. Jedna ďalšia. A lava pool. RST 123 has made the advancement hot stuff. Však tam máš druhou vesnici, kde bude jídlo demente. Drž tu svoju malú. Čo to je? Čo to kurva bolo za zvuk? Ako som zlakol.
Crafting. Crafting. Ja hovorím, že raz musí prísť. Tieto šťastné veci raz musia prísť. A sú tu. Počkaj, jak bude v dvoch dedinách, že nebude jedlo? Jeb na to, ako. Jeb na to! Psí ako sa máme, pán Elon. Počúvaj ma, toto je tak vyjebaná smradlavá hra. Crafting. Toto je čo zase... Dve dediny vedľa seba, extrémne laký som bol aspoň na niečo. Asi predstav, že normálne tam nebude jedlo v dvoch dedinách vedľa seba. RST 123 has made the advancement we need to go deeper. 2967, 2967, 2967, 2967, 2967, 2967. Nezobral som lávu. Zoberiem tu. Crafting. Môžeme surové jesť, nemôžeme jesť surové čet. Neviem, či môžeme jesť surové, alebo nemôžem. Crafting. Som piči. Úžas. Proste slepá ulica. Zrovna tam, kde som sa ja vydal na stranu, tak tam zrovna bola slepá ulica. Zranieme lagatrové a gebli, počkaj, ty si jebko, však ja nemám tušenia, kde môže byť bastión alebo hrad. To môžem len na náhodu. Na náhodu môžem kopať do piče. Portál, jebem ho, ja mám všetko, čo potrebujem. Z týchto vecí. Vľavo? Nemá shield, jebem ho. Jebem celý shield, bráško. Dobre, druhou stranu. Poďme druhou stranu. Vlastne to nemusím ani zbírať. Vlastne počkaj, prvých pár musím zobrať. Sme vyrúbame, že svine. A tak sa nedostanem k bastionu, takže to je jedno. Svarta do lávy. Ty mi neveríš. Sleduj to, sleduj ten bastion. Sleduj, jak sa hľadá bastion, kamošku. Ja som normálne hľadač bastionov, teraz sa budem prezývať. Moje druhé meno bude Bastion.
Bastion Finder. Sleduj to. Sleduj. Skoro som nebol dole. To keby počkaj, keby takto padnem, jeb na to. Kričal by som ti, hovorím, kričal. Ja nemôžem moc si uberať zo života, lebo mám posledných 8 chlebíkov, čet. Posledných 8 chlebíkov. To ma vôbec nenapadlo. To ma vlastne, na to som úplne zabudol, že sme mali šťastičko na diamanty, ale ako si sme ostali bez jedla. V dvoch dedinách bolo 0 jedla. Kúpeš meso? Chani, nemám toľko ironu, aby som spravil, teda stone, aby som spravil pec. Môžem nejako ináč upiesť meso, či nemôžem? Jeb. Svinia! Nehaj ma! Jeb na to. Počúvaj. RST-123 has made the advancement monster hunter. Crafting. No zajebte ma, vysvine. Nech tu rozbijem monitor. Mnesíčný support. Dobre, povedzte mi, jak dlho utekám v Nedery, bez toho by som šiel Bastion alebo hrať. Jak dlho? Koľko? Čo to je neskutočné. Nájdem ho ešte kedy, keď budem mať 0 života, 0 jedla. 100%. Tak keby ma trafí do prasa, tak hovorím, že hneď to vypínam. On sa nebudem baviť absolútne s nikým. Choď do piče. Choď! Ja môžem dať tú lavu iba z hora, z ničoho iného? Máme na piče, počkaj, 15 minút bez toho, aby som našiel Bastion alebo hrát, choď do piče, fakt. A bez jedla ešte aj k tomu. Unlucky.
reset. Chlapci, teraz sa dívajte na nájdem bastión a nájdem jedlo v pekle. Co je to? Tu nájdem aj bedničko, bude tu 200 jedla. No, došlo nám jedlo, čiže? Došlo nám jedlo, máme len surové mesko. Máme len surové masíčko. Popiči, neder som vyfasoval. Popiči, dáško. RST, you died. Popiči, neder som dostal. Popiči, neder som dostal. Pozri sa. Vieš, že tu aj jebla táto webka, sprasačená. Bože, budem vysvetliť, čiže? Vysvetli, jak? Jak to mám ovlivniť, tieto veci? Či niečo padne, alebo nepadne? Jak? Kvalitný scenár. Roid Rage. Počkaj, ale však to je pičový... Ty nechápeš, Bex, absolútne čo sa stalo. Ty chápeš, že som mal dve dediny vedľa seba a nemal som ani v jednej jedlo? Chest. Ani v jednej? Game. Save it. Dve title dediny, screen. Nula jedla. Dve dediny, nula jedla. Dve dediny, search nula jedla. World name edit box. Čiže to je taká šanta, že to stane, že skôr vyhráš športku, chápeš? Loading. No, skôr vyhráš športku. Loading.